Vítam vás na našom dnešnom stretnutí. Ja keď niečo slúbim, tak to aj splním. A pomohol mi v tom pán Červenák. Som rada dnes, že vám môžem predstaviť spisovateľa historických detektívok, držiteľa viacerých žánrových ocenení a momentálne najúspešnejšieho slovenského autora fantastickej a historicko-dobrodružnej literatúry Juraja Červenáka. Kristínku už tak poznáte, je to naša dvorná prednášajúca úryvkom z kníh, herečka, speváčka a aj v súčasnosti učiteľka spevu v našej umeleckej škole v Žarnovici. Je to Kristínka Mečko. Prichádzate od nás z Banskej Štiavnice. Je to mesto plné histórie a myslím si, že nemohli ste si lepšie ani vybrať miesto, v ktorom pôsobíte a kde pracujete a vlastne pre vás žáner, že je toto miesto najlepšie, je to pravda? Predovšetkým to nie je moja zásluha, ja som si do Štiavnice som sa neprisťahoval zámerne, ako to teraz v posledných rokoch robia mnohí, všelijakí, akože vo zvolenie firma Štiavnici domček a podobne, alebo takí blaváci, všelijakí, no, tak ja som Štiavničan, teda narodil som sa, moji rodičia sú Štiavničania, chvíľu bývali vo Vyhniach pár rokov, tak vtedy som sa tam narodil, potom sa zase vrátil do Štiavnice, takže ja som Štiavničan celoživotný. Chvíľu som žil v Košiciach, to bolo už také, že som sa oženil a chvíľu som žil v Košiciach, to je tiež v podstate také dosť historické mesto. Niekde na záhrade, v Altánku, bude tam pes behať a tak ďalej a hovorím, no nie, nie je to tak. Môj otec má, žije ešte v dome so záhradou, kde chodívame všelijaké činnosti poľnohospodárske robiť a rúbať drevo a podobné veci, ale ak ma nejakým spôsobom ovplyvňuje to, že bývam v takom naozaj historickom meste, tak je to iba nejak nevedomky, to ako podvedomé to tak funguje zrejme nejako. Ja už mám vždy tak, dávam prednosť vždy autorom, ktorí pochádzajú z nášho regiónu, aby som ich predstavila našim čitateľom. A vieme o vás, že vy ste sa narodili v Žiari nad Hronom. Aké spomienky máte vy na vašu? Hvala Bohu, Žiari. Spomenuli ste vy. Som sa v Žiari nad Hronom, tak to len tak, akože tam som sa priamo vyliahol a zase išla mamka. Lebo Vyhnia sú spadla. Tak, presne, tak išla mamka naspäť do Vyhien. No, takže ja ako so Žiarom nemám nič spoločné, no a vo Vyhniach, tam som prežil 6-7 rokov života, tak veľmi si toho nepamätám, niečo ako áno, ale tak teraz to Vyhnia pre mňa miesto, kde chodíme na kúpalisko. Aha, potom? Ja mám dnes doma taký zošit, kde som napísal, taký zošitok, kde som napísal, v podstate celý je zapísaný jedným príbehom, boli tu kovbojky, lebo vtedy sme mali radi všelijaký Vinnetu, Olče Trendov a westerny a ja ich mám rád, doteraz je to taký žáner už pre niekoho zastaralý, už málo kto to dnes číta alebo pozerá, ale ja to mám stále veľmi rád. A včera som pozeral večer starú kovbojku s ženou Vejnou z 50. rokov. Takže ten zošit, do ktorého som napísal nejakú prvú svoju prvotinu, že naozaj ako keby román taký, tak je z roku 1983, to som mal 9 rokov, hej, takže no a mama mi zohnala od niekiaľ písací stroj, taký perličkový, to malo také menšie písmo, ak som si na tom vyrábal vlastné časopisy, také v náklade jeden kus a všeličo možné, no tak písal som slohy celkom dobre. A aj som nejaké literárne súťaže, boli také školské a aj som vyhral nejaké krajské kolo literárnej súťaže s brannou tematikou, bolo to o partizánoch v tej dobe. No a ja som bol celkom taký, ja nechcem povedať, že rebel, ale bol som človek, čo chodil vo vybijanej bunde a mal som dlhé vlasy vtedy už, takže dávna minulosť. A v roztrhaných rifliach to tak na tom ako ešte zľahka, ešte za socializmu bolo, takže mňa pani triedna Buchholcerová mala skôr za takého ako Angličania majú taký výraz pain in the ass, akože
a Češi, že osina v zadku, no niekto je taký ako problémový trošku. A teraz vy mňa opravte, píšte pokračovanie, ešte má ďalšie pokračovanie, napríklad Pasága štvordiona. Podľa toho, čo... Posledný ja, ja to diabol v zrkadle, či... To je... To by som vyšetriť za kníh, tak to je tiež... Takže tam sú v podstate traja takí ako vyšetrovateľa partia. No a v tejto novej knihe, ktorá vyšla tento rok, Blok a Dýka, tak tam je len jeden z nich, ten notár Barbarič, Štiarničan. A tak je to také, že ľudia nejako, o, tí dvaja tam nebudú, že to je také... A potom robí, že to dobré, tak... Hej, že je ten dej zasadený do 16. storočia, myslím. A tak, aby si chvíľku oddychli, tak môžeme teraz si prečítať ukážku z tej blok a dýka, keď o tom hovoríme. Tak ja poprosím Kristínku tu, aby sme... Ozval sa Lučanský po chvíli. Kde začnete s vyšetrovaním? Najprv by som si rád prešiel celý hrad. Od veľkých siení až po odľahlé zákutie. Nie je to strata času. Všetko sme prehľadali. Chcem sa lepšie zorientovať a získať celkový obraz. Človek zvonku môže priniesť čerstvý pohľad. Všimnúť si čosi, čo obyvateľom hradu uniklo. Práve preto, že tu trávia každý deň. Kastelán po krátkom váhaní prikývol. Súhlasím. Ale na niektoré miesta ako civilista nemôžete vstúpiť. Ani za takýchto mimoriadnych okolností. Pozrime sa. Prečo temnica vyhlbená v hradnej skale spadá pod vojenské utajenie? Lučanský sa však tváril, že to nemieni vysvetľovať a už vôbec o tom vyjednávať. Preto som sa ďalej nepýtal. Vy ste posledná, kto ju videl? Posledná, kto sa k tomu priznáva. Takže okolo polnoci vás obudilo zaškrípanie dvier. Neviem, koľko bolo hodín. Polnoc je len odhad. Isté. Vaša sestra sa pokúšala nebadane vyklznúť z komnaty. Ťažko povedať, či v tom bol ten kradný úmysel. Možno ma len nechcela zobudiť. Nepôsobilo to dojmom, že ste ju pristihli pri niečom zakázanom? To neviem posúdiť. Bola som rozospatá, mali sme za sebou únavný deň v spoločnosti milostivej pani. Chápem. Ono je to niekedy ťažké pri takom množstve kníh. Pamätáte si vy, koľko ste ich už napísali? Ja som tak čítal niečo okolo 30. No, to sa mám často, respektíve taká otázka občas padne a ja som to nikdy, že si som začal ráta na prstovnosť, vyráta, že Diabol v zrkadle, čo bol štvrtý diel z tejto série detektívnej, že to je číslo 30 a odtedy to už, odtedy si to zase ráta na prstov, že odtedy je Logadíka a to je tak. Je ich toľko, že aj nespočítať sa ich. Neviem, že by som chcel teraz ako nejak machrovať, ale keby som to zráta, že koľko rôznych kníh ako pod môjim menom, tak je to už aj cez 50, možno 60 rôznych, takže... Obdivuhodné. Sága, ktorá sa odohráva v takých ako oblastiach východných Slovanov, Kievská, Rus a tak ďalej. A to mi vyšlo v nejakom roku okolo 2006-2007, taká trilógia vyšla v češtine a teraz ju prepisujem, alebo bol záujem, aby vyšla aj po slovensky. Tak vezmem ten kopis a prechádzam ho. Veľa vecí tam mením, prepisujem aj celé scény, niekedy niečo, samozrejme vyhadzujem veľa slovnej buriny, všelijaké zbytočné prívlastky a tak ďalej, lebo dnes už píšem ako o dosť inak než vtedy. Pamätám si dej zhruba, ale aj množstvo postáv, ako ani som, to už človek nepamätá. Je na to, a to nie je len ako môj problém, že by som mal zlú pamäť alebo niečo také, ale tak sama ako ľudia spýtajú tu, pani bývalá moja dejepisárka prišla, tiež sa pýtala na knihu, ktorá je z roku asi 2010 a to sú veci, ktoré, že hej. Musel by som si to nalistovať, minimálne si osviežiť, aby som presne vedel, čo som tam napísala. Ale jasné. Neviem, či vás prekvapím, alebo či ste už počuli o tom. Ja ju mám aj doma. Keď som prišla do knižnice, ja som tu len 2 roky v knižnici,
Tak videla som túto knihu, Sitňanský rytier, Juraj Červenák. Tak v prvom momente som si pomyslela na vás, že to je kniha vaša, že či si budete na ňu pamätať. Ale postupne som spoznala vaše knihy skutočné a keď som sa s tým viac zaoberala, zistila som, že máte menovca. Viete o ňom, o Jurajovi, nech sa páči, Červenákovi? Zhodovokonosť, či nie, neskôr. 1962, či nemá rok vydania, sa mi zdá, že nejaký... Tak si v roku 78, takže by som musel štvoročný napísať. Hej, tak som si to poskladala, áno, že ešte vtedy ste neboli na svete a že on sa narodil, tento autor a váš menovec, alebo možno aj príbuzný nejaký vzdialený, alebo mal niečo netuším, spoločné? Netuším, ako určite, áno, on aj bol pôsobil v Štiavnici, aj sa to tak volá, asi dneský rytier, to o partizánoch, taký myslím, že Exnár a taký ďalej. No trošku, hej, toto a... socialistického obdobia, nechom to väčšinu z časy, to sme my v škole. Nič proti ten, ale tak ako fest socialistická literatúra. U nás máme, že antikvariátik, taký pomerne známy antikvariát, ktorý je naozaj veľký a aj úspešný a majiteľ je dobrý kamarát samozrejme, tak on mi to raz akože, hej, ja som teda vedel, že tá kniha existuje a potom on, že počúvaj, máme pre teba Červenáka, Sitňanský rytier, že sme ti odložili, no tak my ho nechali, takže. Písaný češtine, alebo vlastne? Niečo tak a niečo tak. Akože ja som pár dní aj napísal priamo v češtine, mám takú... Tak tam bol taký staroslovan, staročeský hrdina, tak od ňom som napísal knihu. A akože teraz to vyšlo v takom súhrnom vydaní, vyše 700 stranovom. To som napísal priamo v češtine, lebo som tam vyslovene používal aj taký slovník, ako napísal Jirásek, staré povesti české. Som sa pokúšal niečo také, samozrejme. S masívnou pomocou a prispením svojich českých korektorov a človeka, ktorý ma prekladá do češtiny, tak mi robí preklad do češtiny od začiatku až do teraz, tak on tú knihu, ten rukopis po mne samozrejme prešiel, poupravoval a tak ďalej, ale ja som veľa písal v češtine také články filmové na weby alebo aj do nejakých časopisov, veľa, akože kedysi stovky rôznych článkov, hlavne filmové recenzie teda. A to som písal v češtine, nejaký, ale väčšinou, a teraz už samozrejme, sa mi to nechce už prekladať, samozrejme všetko, lebo píšem už teraz. To sa ma pýtali napríklad na toho vývoja, že to kedy vydáš po slovensky, to máte staré knihy, ktoré vychádzali iba v češtine za tých čias. Tak teraz ich vydávame aj v slovenčine a pýtajú sa ma na toto, že keď to vyjde v slovenčine, no to nikdy. Lebo by som to musel preložiť 700 stranovú knihu do slovenčiny, čo sa mi nechce. Nech sa páči. Ja som povedal, že to nemusím ja čítať, lebo ja to robím ako nerad. Bolo by o čom rozprávať, bolo by ešte to možno nadlho, tak možno zase niekedy inokedy, možno môžeme krstiť nejakú knihu, keď zase vyjde aj u nás, budeme len radi a potešíme sa. Takže v tejto chvíli vám poďakujem za vašu návštevu. Ďakujem pekne. Ďakujem. A za príjemné rozprávanie, tak taký malý darček, nech sa páči. Ďakujem. Obálka. Poteší ma to, áno. Čo je dneska za dátum? 19? 19. Áno, to sú z našej knižnice. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, ďakujem. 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 Ešte vidím, že pri niekom natáčaní. Ja.